Staviaš svoj biznis alebo prácu na prvé prečky hodnôt a starosti o svoje zdravie a váhu dávaš bokom, pretože by si potrebovala, aby mal deň aspoň 34 hodín? Ver mi, dobre viem, aké to je. A vedia to aj naši klienti, ktorí sa rozhodli využívať naše služby. Pretože to, čo jeme, ovplyvňuje celý náš život, zdravie, produktivitu a aj to, ako vyzeráme. Prečo práve krabičky? Za 11 rokov, čo tvorím jedálničky, viem, že len veľmi málo ľudí má čas a hlavne chuť každý deň pripravovať kaloricky a nutrične vyváženú stravu. Je to skrátka príliš veľa energie. Krabičková strava je v tomto veľmi efektívna. Nielenže ušetríš 2 tony času v kuchyni na nákupoch a spočítaním kalórií, ale navyše získaš tie správne stravovacie návyky, ktoré sa zaručene prejavia v podobe optimalizácie váhy, zlepšení zdravia a zvýšení energie. V krabičky od Vipky si dávame extra záležať na tom, aby boli kalorické programy presné a hlavne vyvážené. V správnych pomeroch bielkovín, tukov, sacharidov, vitamínov a minerálov. Krabičkovú stravu pripravujeme priamo tu v Žiline a každý deň vám ich dovezieme až k vám domov.